Krásný den, přátelé. Já vás vítám u dalšího dílu vydání podcastu Hojnost a bohatství v životě a podnikání. A dneska tady mám nádhernou babu, Tatianu Babicovou. A věk dámy se neprozrazuje, nicméně máme tady slečnu, takže klidně řeknu, že je velmi mladá a jde si plnit své sny. A já jsem vesmírně vděčná za to, že přijala pozvání do podcastu a právě do tohohle podcastu, protože ona má co říct o hojnosti, bohatství v životě a v podnikání. Také je to adeptka na to, aby se stala světovou jedničkou v golfu. Bála se, jestli to řeknu. a aby se splnila mnoho svých snů. Takže vítej, Tatiánko. Ďakujem, Simonka, veľmi pekne, že si ma pozvala hlavne sem a ako sa to iba zlepší. No. Tak já se ti budu ptát, můžu? Jo, môžeš. Co je tvůj životní sen? Tak to si už asi povedala, byť akože najlepšia v golfe, ale asi nie najlepšia z toho, že prvá, ale najlepšia proste akoby z takého priestoru, že proste si to fakt iba užívať. Že proste ja som to teraz zažila, že proste aké to je, aj keď proste napríklad všetko nejde akože podľa plánov, lebo predsa musíte si tam tvoriť šity, musia si tvoriť šity, ale proste, že iba ísť proste z tej radosti a užívať si to vlastne, robiť niečo ako keby čo ma baví, čo mi prinesie peniaze a proste iba z toho proste žiť. A to je skvělá otázka. Dá se golfem vydělat peníze? No, podľa mňa, hej, akože všetky sa dajú všetky sa dajú zarobiť peniaze, podľa mňa. A ja si myslím, že akože jasné, že dajú, ale no či si to človek vyberá si tie peniaze zarobiť. A ako ťažko, ako ľahko. Aha, to je super. Taková dobře citlivá otázka. Vyděláváš už peníze golfem? No momentálne akože fyzicky ich nemám, ale akože myslím si, že tak akože staviam teda tie základy do budúcnosti. A akože no ešte to sa vlastne nedajú sa zarábať peniaze, pretože vlastne keby ja som amatérka, tým pádom vlastne iba na turnajách sa dávajú vlastne iba profíkom. Ale vlastne dostávame zo Slovenska, vlastne zo teda Slovenskej asociácie, vlastne dostávame napríklad akože za reprezentáciu nám dávajú vlastne teda niekedy peniaze, tým pádom tak akože na tie náklady viac menej niekde si zarobím. Co je zapotřebí, aby se z amatérky stala profesionálka? Akože tak z tej legálnej stránky je... Legálnej stránky a potom i z tej hráčskej stránky. No, tak z tej legálnej stránky, ono je to viac menej, akože tuto v Európe to ide tak, že vlastne ako keby, myslím si, že asi všade na svete to ide tak iba, že vlastne ako keby prihlásite sa, podáte si žiadosť na vlastne teda asociáciu a tam vlastne zaplatíte nejaké vstupné a vlastne akože ste profík, môžete hrávať na profesionálnych turnajoch, akože ale aj tam je záleží, na ktorý sa dostanete podľa toho, aký ste zase dobrí, hej, že tí čerství, no, tí noví profíci sa nemôžu dostávať na úplne tie najtop turnaje, pretože nemajú ako keby toľko bodov a proste je to celý taký rebríček toho. No a z tej mentálnej osobnej asi pre mňa minimálne iba proste hrať teda tú vlastne svoju hru, proste iba užívať si to proste a robiť to, čo ten človek vie, čo viem, bez limitácií, bez ničoho. No, to se dostáváš na tenký led, řekla bych. Protože vlastně já jako člověk, který v tebe věří a tak očekává, že budeš přeci hodně trénovat a dáš tomu všechno a že radost přijde až jako potom, jako výsledek,
Není to náhodou jako takhle? No akože ja si myslím, že určite pre niekoho je to takto, ale akože aj pre mňa to strašne veľa bolo takto, hej, že ako keby, čo si pamätám z tých začiatkov, ja si jediné, čo si pamätám proste ráno úplne, že stres, počas turnaja proste stres, úplne, že ráno máš pocit, že akože až zvracať idem, proste, že úplne stiahnutý žalúdok, nedokážem jesť, že proste úplne, a potom, ako som dohrala teda celý turnaj, tak už to bolo také, dobre, už to skončilo, bože môj. A potom, ak som vyhrala, tak jej, dobre, už to skončilo, bože, ako sa to zle, akože, že bolo to iba také, že dobre, že skončil ten stres, nie, že super, že som vyhrala, že sa z toho teším. Mhm. Teraz už si myslím, že je to také, že proste viac sa teším z toho, ako hrám, keď hrám dobre, ako z tej výhry. Mhm. A ako aj to, tá radosť, akože napríklad pre mňa, hej, to není, že by som teraz sa tešila z tej výhry, ja neviem, 2 roky, idem tu jásať, skákať, aké je to super, ale proste iba akože, že mám proste, ok, vyhrala som a ako sa to zlepší, že proste stále akože ďalej, že ako mi nezastavovať na tom bode, že a vyhrala som tento turnaj, a iba v tomto, a celý svet skončil, lebo som vyhrala tento turnaj, bože, aké to je super. Ty tak trochu otevíráš naplnění v životě téma. Mě fascinuje na to, jak jsi mladá, tak víš o životě moc. Mhm. Uh, Uznáváš to a víš to? Akože uznávať, neviem, či to uznávam, lebo strašne málo vecí uznávam. Tým pádom aj na tom to, že proste uznať sa sám seba za všetko je taká, tiež taká proste challenge pre mňa, hej, že proste, ale snažím sa. A či o tom viem, tak akože stále si myslím, že to vedomie sa stále rozširuje, akože tým pádom veľakrát akože hej, že napríklad sa stanú veci, ktoré akože napríklad to vidím na turnajoch, hej, že 7-krát sa stane tá jedna vec a na ten 8-krát mi docvakne, že napríklad prečo sa to stalo. Mhm. Hej, tým pádom to je akože také myslím, no proste podľa mňa takto všetky kóly accessové proste, alebo všetko proste, čo má spoločné s vedomím, tak čím viac akoby toho počúvam, proste hocičoho, či sú to proste Gary s Daneom, hej, zakladatelia, alebo proste hoci koho iného, tak je to proste úplne, stále sa to vedomie rozširuje, stále proste je to. Ovlivňují nástroje Access Consciousness tvoji hru a tvůj přístup k životu? Neskutočne, akože ja si pamätám, že napríklad ja si pamätám, ja som bola strašný stresmen zo všetkého, hej, a nielen z golfu, ja som v škole, my sme sa, neviem, či si dobre pamätám, my sme raz išli na pohotovosť, lebo mne skoro zlyhala oblička, alebo neviem, či také zo stresu úplne, že proste ja som proste neskutočne akože bola akože v keli, no tak to povedzme, a nevedela som sa z toho dostať. Tým pádom mne strašne Access pomohol akože všetky tie proste, no proste všetko, odkedy som začala, či sú to už akože barsy, telesné procesy, či sú to iba proste tie otázky, že proste proste fakt akože strašne to podľa mňa pomôže, keď ste keď je proste človek v intenzite, keď proste môže napríklad proste nahnevá ho taký človek, konkrétne mňa si pamätám babu, proste mňa neskutočne hnevala, že neskutočne. A ešte tak po mne zazerala, úplne ma taká, úplne proste, mňa ten človek strašne akože štval, neskutočne. A potom som ju videla v Španielsku, tak po dlhej dobe a úplne tiež tak ani som ani pozdravila, lebo tak prešla okolo mňa a ja, že mami, ježiš, to je taká krava, že úplne. A že ja ju nenávidím a toto. A potom vlastne, že a vlastne komu to patrí, kto koho tu nenávidí a kto koho na koho žiarli a úplne proste úplne jak akože, úplne bolo super. Že ja som sa vlastne, že aha, že, a Wow. nič ten Mhm. človek nerieši. Mhm. Tým pádom proste za mňa toto je proste access, že keď trafí, keď sa trafí tá otázka, podľa mňa stále je to nejaká taká otázka, presne taká, čo sadne proste. Čo to celé tak rozpustí, uvoľní a nič vám není. Tak keď trafíte tú otázku, tak to je neskutočné podľa mňa.
Z každého šitu prostě vyťahne. To je dobrý. A, a postupem času se ani do toho šitu nemusíte dostávat, protože máte vědomí toho, že to možná Áno, není ani vaše. áno, presne. Akože toto, toto je také, hej, že to proste to vedomie, akože on to strašne, akože podľa mňa to vedomie z jednej strany akože úplne, že pecka, hej, že viete si povedať, že aha, toto není moje, hej, že tým vám vraciam. Ale z druhej strany, čo som si ja všimla, že akoby čím viac akože ste vedomí, tým viac vnímate všetko, ako keby tým viac sa to násobňuje. Hej. Napríklad ja na turnajoch si pamätám, že ja som mala ako keby iba stres, keď som ja mala hrať a už keď ostatné hrali, som pozerala, ako oni hrajú, tak tam som nemala stres. Teraz práve, že naopak, že ja keď si hrám, tak ja si tam toto a tie ostatné vnímam úplne, že ak stoja nad tou ranou a prečo ja mám stres, keď ona to hrá, keď ja už som to zahrala. Mm-hmm. Tým pádom aj tam je to super, že proste OK, iba komu to patrí a proste úplně je to úplně dobré, jakože. Ty krásně popisuješ jako rozšiřující se úroveň vědomí. Nejdřív si vyřeším sebe a svůj stres. Ano, přesně tak. Pak začnu vnímat stres z těch okolo. Ano. Teď si vyřeším. A pak se začnu bavit. Vším. Ano, ano, asi tak, hej. Tak to funguje, no. Je, to je skvělý. Ty jo, OK. Já někde vnímám vnitřně, že máš obrovský potenciál stát se světovou jedničkou. Děkuji. Jo. A moje otázka zní, jestli si to vůbec chceš vybrat, jestli chceš být světovou jedničkou. No, to je dobrá otázka. Akože, ja si, akože osobne si to chcem vyberať. Akože, ja si myslím, že si to aj vyberám, ale vyberám si to, môžem si to vybrať úplne takým ľahkým spôsobom, iba že proste ani si to nedokážeš proste bez predstav, iba proste s akou ľahkosťou to úplne môže prísť. A ja si myslím, že momentálne si to vyberám ešte akoby z toho priestoru tejto reality, čo znamená, že musím trénovať a musím chodiť na malé turnaje a na nich musím presne hrať o víťazstvo a prehrať. Potom začnem možno niekedy vyhrať, niekedy prehrať. Potom môžem ísť na väčší turnaj. Hej, že takéto, že toto je akoby nastavenie tejto reality, mám niekedy, že proste ešte stále ako keby som v tom, že proste ideme postupne a aby sa to patrilo a aby nebodaj to nebolo niečo také, fakt, že úplne, že extra mega giga, kto nič také nevidel. Tým pádom, lebo to je ako keby moje vedomie, že už som došla do toho, že proste viem, že keď hrám tú moju hru, keď si to idem iba užiť, takže vyhrám. To je proste uvedomenie, ktoré proste mám v sebe. No, hej, lenže samozrejme musím tam ísť ale to bolo nešťastie a to bol blbý deň a to už akože to už fakt akože to nevymyslíš, to také nešťastie, taká somola, úplne, že proste v tomto, hej, že tým pádom je to také, že no s akou inou ľahkosťou to akože môže prísť proste. To iné je tu možné momentálně. Já se nesmírně jako bavím, když to říkáš, protože my jsme vlastně spolu měli rozhovor na tohle téma a vím, jakou máš v tom kapacitu a mě to připomíná teďkon ještě rozhovor, dneska ráno jsem vedla jeden, kdy já mám povědomí už dlouhou dobu o tom, že můžu být 100% času svýho života šťastná. A že i moje děti můžou být 100% času svýho života šťastný. A jenomže premisa běžní reality je taková, no to není možný. To není možný, musíš být někdy nešťastný, musíš to někdy za sebe pustit tu páru a to, co se ti děje a tak. A vlastně, jako já mám to povědomí, že můžu být 100% času šťastná, i moje děti, tak vlastně vnímám tu touhu a jdu za tím. A to je moje touha, co vlastně jako hledám a kam jdu a jak se to může aktualizovat v mém životě. A nějak tak vnímám, že je to paralelně podobný s tím, o čem mluvíš ty. Vlastně toužím být světová jednička, vím, že je to možný a taky vím, že je to možný jinak, než mě všichni říkají. Ano.
jako tvrdou práci, tréninky, na začátku neúspěchy, pak úspěchy, neúspěchy, stoupání na tom žebříčku a vlastně, OK, ale pokud se vyberu být 100% šťastná a 100% vyhrávat, tak to jsem fakt jiná. A teď si ustát tu jinakost v tom běžném světě. Áno. No ja to mám napríklad presne to, čo dneska napríklad hovoríš, tak dneska sa mi stalo, že vlastne mňa pozvali vlastne vďaka tomu, že u nás sa hrá na ihrisku, sa hrá na Slovensku profesionálny turnaj, tak vlastne pán, čo to vlastne vlastní, akože náš rodinný kamarát môjho otca, tým pádom povedali, že proste mi dá karty na ten profesionálny turnaj a akože aj na iné. Hej, tým pádom, že proste mám asi 6, alebo proste idem hrať 6-7 profesionálnych turnajov a ako keby druhá najväčšia túra v Európe, hej, že proste profičky, proste tretia na svete, hej, že proste toto je akože taký akože big deal, by som to povedala. Mhm. A môj otec na to, že veď, akože to je úplne super, ale akože, no vieš, aký mám ja na to názor, že proste akože dobre, ale no není to tak, ako by to malo byť, že zbytočne tam ideš chodiť, keď nevieš ani tuto zahrať niečo dobré. Alebo také, a proste, že je tam aj tá iná cesta, hej, akože potom ešte samozrejme z tejto reality je, všetko ide super, tým pádom už sa čaká iba kedy sa to pokašle. A keď všetko ide super a poprvé sa nečaká, tak si vytvoríme niečo, aby sa to pokazilo. Takže že proste, no a to isté, čo máme aj na golfe, hej, že ide to super, ale čo ja viem, už to neviem ísť ako lepšie, tak čau. Mhm. Takže A co o tom víš ty? Jakože když si představíš, že tam jdeš hrát, tak jaká je tvoje budoucnost od teďka za 5 let? Větší nebo menší? no tak za mňa je to o hodne väčšie hlavne a akože no mňa úplne akože ako náhle mi ako keby toto povedali, tak tam je ako keby sa hrá z tejto druhej najväčšej európskej. Keď sa dobre umiestnite na tejto, tak máte tak je kvalifikácia na konci roka na tú najväčšiu európsku. Hej! No. A prídem s tým, že a počúvaj, a vedel si, že táto, čo sa tam tak, akože tak dostala, tak mala iba toto urobila. Tým pádom to je úplne, že to je primitívna vec, že to dáme úplne v pohode. A on že, no hej, ale predsa bola 10., prišla raz 10., akože to není len také ľahké. A že, ale je, práve, že je. A, úplne, že, a potom ešte bolo, že áno, ale ona bola profička, ty si amatérka, to je úplne iné. Že úplne Počkej. Já jsem na začátku slyšela, že rozdíl mezi amatérkou a profičkou je ten, že si zaplatíš licenci, aby si mohla hrát na profi turnajích. Áno, ale ako keby, keď sa profi turnaj hrá, ako keby na každom profi turnaj je, čo ja viem, 15 sa dostane kariet na to, aby ako keby ten človek na tom ihrisku, na ktorom sa to usporadováva, tak akože ten prezident toho klubu, dajme tomu ako riaditeľ školy, prezident firmy, proste prezident toho klubu dostane 15 kariet a on ich môže buď predať, alebo si tam niekoho pozvať. A mne vlastne mi povedal teda, že ak chceš, tak oni si môžu napríklad vymeniť, že on vymení jednu so Švédskom napríklad a tým pádom, že jedna Švédka príde ako keby k nám a ja môžem ísť do Švédska. Tým pádom on to takto pomenil a vlastne ako keby idem tam, hej, že tým pádom takto mi to vlastne urobil. A teď mám takový dotaz, jo? Jo. Ty znáš prostor volby a znáš prostor nekonečné bytosti a žádosti a všech těchto věcí. Pravda, vytvořila jsi to? Ano. Ano. Jo. A mě na tom tak krásně fascinuje, jak když to nemá to reálný pozadí a tu obhajobu těch faktů a té tvrdé práce, tak je to jako nic. Presne. Ale jakože cože? Vlastne na naše ihrisko, ako keby táto vlastne, ako kebyže to nehralo u nás na ihrisku, tak to akože nemám tie karty, hej, lebo akože Slovensko, čo ja viem, veľmi nemuselo, bo trénujem v Taliansku a teda tým mám akože dobre. A vlastne ako keby toto je vlastne môj kamarát môjho otca. Hoci kde inde, keby sa to hralo, tak tie karty nemám. A prišlo to sem
po asi 25 rokoch, Wow. ako sa mi zdá, že toto je tretí rok, čo to je. Mhm. 2 roky dozadu, keď to bolo prvýkrát, tak to som nemohla hrať vôbec. Minulý rok som to hrala Hm? a tento rok vlastne mi dal takto na výber ešte túto možnosť, hej, že úplne ako sa to zlepší. Ty jsi Proste, neuvěřitelná tvůrkyně svýho života a já vnímám, že ty víš, že tak daleko, jak budeš chtít jít, tak půjdeš. áno. A teď je jenom otázka, jak daleko budeš chtít jít. A to mě na tom jako nesmírně baví. A kolika jazyky mluvíš? Tak slovensky, anglicky, taliansky a francúzsky. Takže 4. Wow. Aha, to se ti Aha. stalo jak? To se ti stalo, anebo to byla nějaká zase tvoje volba a naučila se to lehce? No tak, jasne, že to bola voľba. Akože ono je mega pre mňa zaujímavé to vnímať tak, že my sme tu v Taliansku vlastne máme dom, lebo ja som vlastne momentálne v Taliansku, lebo moja mamina vlastne študovala taliančinu, môj ocino má firmu, tým pádom vlastne my tu máme dom. A ja som stále rozprávala s ľuďmi tuto proste a iba z ničoho nič proste viem úplne super po taliansky, iba som pozerala filmy. Akože ja som sa s filmov naučila rozprávať, počúvať všetko. Wow. Potom si pamätám, že sme boli na... Díky, že to říkáš, jo? Pro všechny ty, co říkají, že je těžký naučit se jazyk. Áno, presne. Pozerajte filmy, to je celé a bude to úplne vedieť. Iba si to vybrať a pozerať filmy. Aha, super. A vlastne potom si pamätám, že sme boli na dovolenke na Mauritiuse a tam bola telka iba v angličtine. Tam akože nič nebolo. A si pamätám, tak sme boli tak na 2 týždne alebo nejak tak a tak akože ja som bola vtedy si pamätám závislá na telke, proste som musela pozerať rozprávky, lebo som bola malá, ešte okolo 8 som mohla mať. A tak si hovorím, že ale mňa tie rozprávky tak začali baviť, nič som nerozumela, iba som pozerala kreslené, akože nič. A ja takže prečo nie? Prídem domov a ty kokso, oni to tu majú, ale zase v angličtine, ale nevadí, je to tu. A naučila som sa úplne perfektne po anglicky. A zaujímavé na tom je, že francúzštinu som nikde takto nemala. Francúzštinu som mala iba, že v škole. Aha. A tam už to není, hej, také ľahké, lebo to postupne sa ideš učiť pravidlá a toto a hento a takto. A úplne, že čo? A potom vlastne, no ja som vlastne na francúzskom bilingválnom Gimply. A prírodovednom ešte k tomu. No, ešte, prečo si nepridať? Poďme. Reprezentační typ člověka, na co sám to mi jde. Áno. No ale toto je mega zaujímavé, že vlastne, akoby ja som vlastne na tomto Gimply, čo si pamätám, ja som tam išla v osmaku, teda čo sa tam od deň otvorených dverí. A to je, sa hovorí, najťažší Gimpel v Bystrici. Hej? Proste nám hovorí, že vy nebudete mať život, vy iba prídete domov a učíte sa a nič a ty kokso. A ja, že aha, tak tam nejdem, že ty kokos, že o bože. A tak som si povedala, že tak idem robiť príjmačky zo srandy. Prišlo mi výsledky, že ma prijali a ja úplne, že idem na Gimpel. Úplne tak. Budu mít nejhorší život na světě. Áno, ale nie, akože som tak vôbec ale ja nechápem, akože, no oni úplne proste, ale aj teraz máme v triede proste depresie, tie baby majú, v nemocnici jedna prepadla z depresie, oni sú úplne vymleté z toho. Wow. A ja som prišla vlastne prvý rok teda, akože hovorili, že je taký easy, lebo prvý rok tí, čo nevedeli po francúzsky, sa ju museli učiť. A keďže ja som mala na základke francúzštinu, tak už som vedela prvý rok lážo plážo. Prídem druhý rok, stále úplne v pohode, tam vlastne máme aj chémiu, biológiu, fyziku a matematiku vo francúzštine. No a teda prídem a vlastne sa bavíme a tak som si povedala, že teda už s golfom, že tak by som išla na zimu do Španielska, hej, december, 3 týždne zo školy, hej, že skúsime vybaviť, hej, či ma pustia. Povedali, že no horko, ťažko, dobre som ich presvedčila, že teda ma pustili na 3 týždne, tak sme teda išli. Prídem normálne naspäť, proste samé jednotky, všetko stále dobre, tak si hovorím, že počúvaj, že s rodičmi som sa bavila, že individuálny študijný plán, že kebyže sme dali, že proste budem doma sa učiť sama, budem posielať materiály, prídem do školy, napíšem písomky a idem, hej, že proste, aby som mohla chodiť po turnajách, trénovať.
Tak to mi povedali, že dobre, skúsime na pol roka. Hej. Ja prisahám, že to je ešte ľahšie, ako keby, že som tam chodila, tá škola. Wow. Mhm. Ja som tu a proste je to úplne proste úžasné. Učím sa z domu, proste učím sa, ako sa mi páči, kedy sa mi páči, proste je to úplne taký expanzívny priestor, neskutočne. Ako keď proste chodiť do tej školy a mať proste nervy a stále toto a to a nie. A úplne ja som mala hlavne, ja som bola ten typ, čo neznášal školu. Ja som bola jedna z tých detí, že proste ja som sa jej bála, tým pádom som chcela mať dobré známky, ale neznášala som to. Mhm. A tým som si tak akože úplne toto mi tak akože že všetci proste, ako keby presne toto je proste, majú depresie tí ľudia. Fakt, oni nemajú život. Oni fakt, akože tí, čo majú čisté jednotky ako ja, tak sa učia celý deň od rána do večera. Mhm. A ja proste, ja si tu hrám golf. Ja si tu ťukám do loptičky celý deň. A proste prídem a proste, že úplne za akou ľahkosťou to proste úplne ide. Hej, že keď není človek v tejto realite, ako keby, keď Wow. nejde z toho, že takto to musí byť, ale proste povie si, že ale nemusí, že je tu niečo iné možné, tak je to úplně v pohodě. Wow, jakože já moc děkuji, že jsi ochotná jako tohle všechno s námi sdílet, protože ty se přesně hodíš do tohohle podcastu. Jsem ráda. Hojnost a radost v podnikání a životě. Vlastně ty už podnikáš, jo? Jenom ještě nechodí ty peníze, to je otázka času, anebo už i chodí a zároveň jak ještě větší pozvánkou pro ně můžeš být, aby chodili rychleji, Ano. dříve k tobě a, a vlastně a žiješ svůj život. A já třeba zase uvedu nějaký příklad, já si čím dál tím víc kladu otázku, jestli to, co právě dělám, tam, kde jsem, jestli jsem na správném místě ve správný čas a jestli existuje jiný místo, kde bych právě teďka měla být, ano nebo ne. Mhm. A ptám se na to, abych věděla, jestli prostě jo, jestli tohle je můj život a tvořím to, co chci, anebo jestli náhodou nenásleduju někoho jiného a přesvědčení někoho jiného, kde bych měla být a nežiju svůj život. Mhm. Mně přijde, že ty se ani nemusíš klást tu otázku a že to žiješ. Jo, to je možná ten XY let mezi námi, jak se to vědomí otvírá, tak dobře, mně se otvírá v mém věku, tobě se otevřelo v tvém věku a jak se to ještě zlepší. Aha. Akože, no ja som to mala, akože ja som tiež, akože keď som bola malá, tak ja som chodila tiež akože iba na ten golf, pretože môj otec hráva, celá moja rodina hráva, tým potom akože musím tam ísť s nimi a musím tam s nimi trénovať a musím toto a ja to nechcem robiť a proste ako vyšla som tam z tohto. Tam vlastne koľko, 4-5 rokov dozadu mi mamina povedala, že proste OK, že stop, že už tam nejdeš chodiť. Mhm. Potom sa mi zdá, že som mala tak rok a pol pauzu alebo niečo také. To sme akože ešte vôbec access nemali nič. Akože hej, to iba proste mamina povedala, alebo akože ja som jej stále plakala, že nechcem. A s otcom, čo ja viem, no, tak môžeme, akože, lebo som mu nevedela povedať, že nie. Mhm. A akože ja som tiež mala toto dosť veľa, akože napríklad mamina sa ma strašne veľakrát pýtala, že ale že vôbec, že chceš to ty robiť, že chceš to ty trénovať, lebo proste akože ja som vlastne kamarátov, tuto mám vlastne od minulého roka. Hej, ja som bývala proste úplne, že sama a iba trénovala celý deň a išla za maminou domov. Hej. A mne to strašne, neviem, kde som proste takto už cez Access už som počula, že to, čo ťa, proste to, čo robí ľahkou, alebo to, čo proste je pre teba ľahké, je tvoja realita. Je tvoja pravda. A úplne, že proste aké je to úplne ľahké proste byť na tom turnaji, hrať tie super výsledky, ale aj byť tu proste, trénovať s kamarátmi, že úplne je to úplne, že ľahké, vôbec to není také, že podľa mňa, hej, že aj tú danú vec človek môže robiť presne z dvoch priestorov, ani si to neuvedomuje, hej, že môže robiť to isté, ako ja som robila golf to isté, ale lebo som tým mala iba ten nátlak, a vôbec som si tam nepovedala, nedala otázku, že proste, lebo som nevedela, hej, že proste pravda, akože chcem to reálne robiť, áno, nie, a chcem to robiť z tohto priestoru, alebo je to taký iný priestor, proste je tu niečo iné možné. Wow. Ježiš, to je tak skvělý. Takže vlastně z něčeho, co jsi musela, skrze otázku,
si došla k uvědomění tomu, že to je vlastně něco, co tě baví, Áno. kde máš Je to lehkost. tak. Áno. Je fascinující tohle, protože pro někoho, někdo se položí otázku a zjistí, že to pro něj vůbec není a je to skvělý. A u Áno. tebe to je zase tak, že jsi položila otázku a zjistila si, že to pro tebe je. A Áno. já teď čtu knížku Vědomé děti, vědomí rodiče a prostě neuvěřitelně osvobozující knížka, jak jako pro sebe, vlastně v úvozovkách léčím své dítě, kdy já jsem byla dítě a ještě je to pozvánkou pro mé dítě a jak vlastně s ním můžu fungovat. A mně přesně tam dochází, že jediný, na čem záleží, že nějaký jako rodičovství, jako parenting, jako fakt nefunguje. A nesmíš, pravidla, a že jediný, co je cenný, je otázka a vědomí toho a vlastně naučit ty děti fungovat z vědomí a následování lehkosti a toho, co vědí oni. A nechat je klidně selhat v té zkušenosti, kterou se chtějí udělat, aby získali to povědomí o tom, co to tvoří. Pokud chtějí jako to povědomí o tom mít. A já to čtu a říkám si, wow, že dneska třeba poprvé ráno jsem nechala svoji 3letou dceru, aby vysypala skoro celý kakao do krupicové kaše. A přestalo mě být líto toho kaká, že ho teda vyhodím. A já jsem si ptala, opravdu to chceš? A ona říká, jo, bude to dobrý. Pak snědla všechno okolo toho kaká a říkala, maminko, to je moc sladký. A já říkám, a příště si tam to kakao nasypeš taky takhle hodně? A ona, ne. Ale bylo to bez hádky. Dřív by to Áno. bylo, proč tam sypeš tolik toho kaká, teď ti to nebude chutnat, to je hnusný. A já jsem byla poprvé v životě ochotná ji nechat projít jako skrze ten proces a zažít si to a získat vědomí. A úplně jsem si říkala, wow, takže něco jiného je možný, než příkazy a zákazy. Áno, No, no ja to mám napríklad s maminou, akože ja som neskutočne vďačná za ňu, lebo akože ešte už aj predtým, ako sme mali access, aj úplne od malička, ona bola proste, ja čo akože, ja som to ani nebrala akože ako z nejakú wow vec, ale napríklad ona mi nikdy, že máš zákaz telefónu teraz a nemôžeš sa to a si urobila toto a ne, úplne, že nikdy nebola proste taký typ rodiča, alebo proste hej, čo spoznám, proste reálne rodičia, hej, bijú svoje deti. Hej, čo akože to pre mňa akože, že nebolo, že reálne, teraz čo mám kamarátov, takže veď, a kto nikdy nedostal? Hovorím, že ja nie, akože, že čo? Úplne, že ja som sa, no, ja som úplne, že ja, ale že, no tebe úplne, ty si úplne mimo. No ja, že ja som mimo. Úplne, že proste, že je tu ako keby... Moja mamina proste stále bola, hej, akože takto, hej, že proste dovolenie všetko. A napríklad teraz my skôr máme také, hej, že aj ja, aj ona, že a pusti si ten call, veď tak dobre ti to urobí. A popočúvaj si ten Zoom. A povedz si, bože, veď si daj otázku, prečo si ju nechceš dať? Až tak sa chceme zachrániť práve, že z toho. A akože aj toto je problém, hej, akože napríklad to ja mám od mamči, hej, že proste, že a veď a môžeš si pustiť už ten Zoom, akože môžeš si ho fakt pustiť, dokiaľ veď akože na čo sa tu trápiš, môžeš si ho pustiť. Hovorím, ale ja sa chcem trápiť, nechaj ma. A proste, už máme proste také, hej, že buď ako keby to sme si mysleli, že sme si tak našli úplne, že keď chceme si pomôcť, tak si pomôžeme a potom si povieme, že vieš čo, ja tak chcem byť, nechaj ma a nezaťažujeme sa tým. Super. Že proste, akože jasné, že je to ťažké, hej, proste keď si človek proste pri vás vyberá proste byť v riti a byť proste nasratý, alebo proste fakt, že je úplne tak smutný a ty kokso úplne, Ježišmaria, že tak mu chcete pomôcť, je to úplne akože napríklad mám strašne veľa aj s ľuďmi, hej, ktorí nie sú v accesse, hej, že bože, aby som mu tak pomohla. A ježiš, a akože už aj napríklad kamarátom dám otázku, tak akože, dobre, tak proste iba si povedz, že akú zábavu tu môžeš mať, iba proste, že ako sa to zlepší, no akože čo? A proste, no čo sa na tom zlepší? No nič sa na tom nezlepší, veď už je to úplne na hovno, čo sa na tom má zlepšiť? A úplne, že dobre, kľud, okej. Jeli dolů, dovolení, klid.
Nevybírej si to, nebudu to tam říkat. No to dovolenie proste pre tých ľudí, to je proste dovolenie a vedomie toho, že OK, že si to vybral, hej, napríklad mám kamaráta, ktorý presne takto sa chce naučiť do anglicky, lebo chce ísť na výšku do Ameriky. Mu hovorím, už od novembra alebo od oktobra mu hovorím, že tak pozri si 20-minútový seriál za deň po anglicky a máš to. A teraz príde. No, prijali ma do školy a ja neviem anglicky. A čo ja s tým mám robiť? A dokeľa. Akože... Místo toho, já jsem šťastný, mě přijali na školu. Áno, presne. A mám ještě tolik a tolik času, takže každý den si můžu pustit něco a naposlouchat si to a vědět. Presne. A ja, presne, toto je úplne, že Wow. no proste automaticky ľudia berú to negatívne z toho. Toto si aj ja napríklad veľakrát na sebe všimnem, hej, že napríklad s týmito turnajmi, hej, pozvali ma na 3 po sebe, hej, a ja, Toriti, ale to 3 po sebe nezahrám, bože, to budem unavená, namiesto toho, aby wow, ja mám 3 turn, bože, ako sa to lepší. A úplne, akože, ako to aspoň tak dojde, hej, že tým Access tak pomôže v tom, že to tak dojde. Počase, ale dojde. A mně přijde úplně krásný, jak to popisuješ, vidět, že všichni máme volbu, že buď to zůstaneme tady, v tom nepohodlí a v tom problému, anebo si vybereme tohle, ale je to stejná pozice, stejný člověk, stejné možnosti, jenom udělám volbu, jestli se na to budu dívat jako na tragédii, anebo jestli to vezmu za pačesy a užiju si to. Áno, presne, toto je úplne... Hej, veď to, že akože to je to isté, čo proste ja tým kamarátom, hej, proste deťom hovorím, že ale veď, akože veď to je, nie že môžete, že poviem že ježiš, škoda, neviem čo, ale ešte mu poviem, veď to je super, čo sa netešíš, veď to je pecka. Hej? Nie, to je hrozné, to je toto. Úplne, že OK, tak dobre, ty proste hovorím, OK, tak si smuť, tam máš ďalších 10, chod si smutiť za nimi. Ja neviem, čo ti mám povedať, ja sa za teba teším proste. Aha, tak Fakt, obrovskou i štědrost ducha, to je neuvěřitelný, jakože wow. A mě teďka v tuhle chvíli už nenapadá žádná další otázka. Já bych ti chtěla moc poděkovat za tvoje sdílení a je nějaký vzkaz, který by si chtěla předat ven lidem obecně? Cokoliv? No asi užívajte si život, tak by som to povedala. Dane teraz má challenge 30-dňovú All of Life Comes to Me with Ease and Joy and Glory. To má všetko v živote, mi prichádza s ľahkosťou, radosťou a slávou. Tým pádom to by som povedala, že akože keď podľa mňa človek povie 10-krát toto každý deň, proste je to neskutočné, ale hlavne aj proste v tých hnusných situáciách proste bez predstav hlavne. Keď tam má človek tie predstavy, tak to proste akože nikdy to nevypáli tak, ako on chce. Tým pádom ako keby iba ako si to všetko môžeme užiť, no proste. Že sme tu raz, keď si to nechceme užiť, tak proste, nechcem povedať, na čo sme tu, ale proste na čo ideš žiť 60-ročný život, keď sa ideš iba celý život trápiť. Proste. Užívaj si to. A co když smyslem života je být šťastný a inspirovat ostatní k tomu, aby byli taky šťastní? Třeba. Tatianko, děkuju za to, že jsi přizvala. Ne přizvala. Já přizvala, ty přijala. Ďakujem aj ja veľmi. Jsem nesmírně vděčná vlastně modalitě Access Consciousness, skrze kterou jsme se potkali. Jako díky za to. Kdyby jsme obě dvě neudělali nějakou volbu v našich životech, tak bychom se nepotkali a v tom je i nádhera toho života a žití a těch setkání. A přeju ti, aby jsi vybírala v lehkosti pro sebe a všem ostatním si nechala jejich prostor, tak jak to krásně děláš doteďka. A kdybyste, co nás posloucháte, chtěli vědět víc o Accessu nebo o čemkoliv, můžete mrknout i na moje stránky simonanováková.com, kde najdete třeba Access Bars kurz, který se koná zítra v Hradci Králové, nebo kurz Foundation, kde to všechno se takhle krásně rozbije.
v Beskydech, který bude 9, 10, 11, 12, duben 26, takže aspoň víte, kdy posloucháte tady ten rozhovor a kdy byl natočený, jestli už posloucháte před nebo po. A Tatianko, na tebe jde někde najít nějaký odkaz už teďka v tuhle chvíli, nebo ještě nemáš žádný profil, kde by tě lidi mohli sledovat, nebo máš, nebo jak to máš? Mám Instagram, ak niekto... Dáme Instagram sem pod toto vysílání, můžem? OK, jasné. Super, děkuju. Kdybyste kdokoliv chtěl Tatiánku zasponzorovat v její hře, ať už to bude vypadat jakkoliv, prosím vás, jenom dobrý úmysly, jo? Takže dejte vědět, ozvěte se jí a můžete sledovat její cestu ke světové jedničce, protože já někde vnitřně vím, že tam dojde a moc se na to těším. Ďakujem. Děkuju a mávám všem tady. Krásný den. Pekný deň všetkým.